Do placky alebo do žemle. Typek sa... Typek mal proste nikde pusy Destroyer. Čo hovoríte na Japonsku? Čo hovoríte na Japonsku, čet? Slušné, nie? Zdravím Resta a divočákov. Rest! Verím, že ten Max Wind padne a bude aj na medzi. Hele, proč mi jako nepadá ten nožík už? Když to je kokotko. Vlastně teoreticky, by měl padnout mož. Stále nic. Žolo, otevři 10 beden. Nejdem. Pojď. Teraz na malte, hej, na malte jsem teda fajn. Jenom 10, to píče. Žolo, pojďme prvé kolo mid dva, hej. Vy ostatní chodíte na Ačku, vy ostatní chodíte na. Na long. Je nemám ísť na Bčko radšej? Nie, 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 my pôjdeme z midu. Však stekneme katy aspoň, budeme tak, vedieť. Tak do spodných kat, Vice. Tak nejdem long. Vieš, ak ideme spolu? No. Proč? Katy, ja nemôžem byť takto na blízko, na longu. Katy už čisté. Školáčko musí byť. Ne, pred katami je to. Letím na B, letím na B, letím na B. Bržiari pomaly, letím na B. Dajte si tu perek. Obaja katy. S tou perek si to zahra fakt dobre, mali by si ju skúsiť. Pekne. Čiže hrávate s perek diskou alebo nie? To si mal dať rovno na Twitch, že si na malte? Prečo? Čo to je fúk? Vždy to je fúk. Čau pro player si mi čau. Zdík, lom ale prestaň prvé kolo. Jaký mám tabák? Má iba 4 mg, to nejaký odsvíza. Úplne nejaký slabúčky hnus. Smokni mi katy a... Vidíme. Katy Deagle. Spodne? Hej. Smokni to. Jdem na ten spawn. Jeden život. Mid to by minus. Ale že to je jeden život, pičus. Jeden spodne stále. Jak môže byť? Kamo. Pekne. Kolik jsem jako dál? Ženu pračí a hned jdem rovno změnit Nick Daniel, čau. A že ty jsi mě nepozdravil Daniel, ty tu len tak vypíšeš prostě píčovinky jak Kiko. Si tu poprtkáváš. Na malý Deagle, ale pochybujem, že to byl Force. Já kupujem normálnu zbraň a hen to mám piči, jen také sračky. SMGčkacké. Gabu je na The Life, ani hej, kdo by chcel hlapci Gambu sledovat, tak potom si dáte The Life, RST a... Dám na Instagram, že Instagram, pardon, na Discord, keď tak vedieť. Či budem live alebo nebudem. Čo? Čakám stále na promokód. Vaj, zjekám ťa do vás, čo povieš. Dva je top. Minus jeden. Takže žilo. Ešte jeden. Pravá strana či ľava? Napravo nie. Počkaj, ja si... Dva pred longom, pred longom. Na aute tam sú v piči niekde. Dám ti buď, žilo, poď sem. Alebo ty mne, alebo ja tebe. Nie, to je jedna, ja to vidím, ja to vidím. Môže byť čor? Top mid. Prešiel, krosol. Top mid stále. Na hit, sam zda. Flash mid. Na lavo bol, na top mide. Kto mám spodne? Nemôže byť čor teda, jo? Nebo? Môže asi. A nemal by. Píš do spodných priamo? Top mide, na mide, na mide, na mide. Ešte dva, ešte dva mide, jedna málo. Pekne, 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 pekne. Prém ti jemku. Jak sa mám? Ej, mám sa dobre, ti zapýtaj niečo, ty zvládaš to? Piče, ja som nikoho nevidel, kurva. Piče. Taky ne. Nemôžem si vyklad hlavesnicu. Prvou ten, prvou long, neho. Čiže potom to bude asi už iba posledné CS-ko do 10. nejako a potom pojme ten pre Kalisto. Kopi, čau, starý, čau. Na stopérovo. Buďte jeden potom na mide, skrenite. Flashe vám long na ľavu. Otrajte na pravo. Myslel som to dobre. Poď, žltý, poď, pek, poď na site, pozeraj šok, pozerám mid. Niečo je spodný chata chláni. Stiahni to pokojne rest. Na druhý. Smoke im ešte raz. Bomba T-spawn. Možno majú nejaké hity na T-spawne dvaja.
Top mid, close, short. Vipo. Pozerám mid, pozerám mid, pozerám. Ja flashujem, ja flashujem mid. Pošuj ťa. Pekne. Ešte jeden 21 minus, top mid napravo. B. Jeden spodných. Ne to lagu, bomba B. Už prešiel? Minus 31. Podľa, flashujem okno. Tak, neflashujem. Bok side. To sú kokoti. Nechávam, že ma ten kokot nezabil, ale odpadol som. Molotov tam máš vest. Na ľavo, na pravo. Pekne, pekne. Krásnu vám hvina, ja dúfam, ja dúfam. Radek tebe a frajerka či dá? To neviem, kamošku, to neviem. Čo dal? Idem. Čo dal ten kokot? Flešujem, ja, busím ma. Flešujem to. Dvaja za sebou boli. Pičiak som ho myslel. To čo mi dal ten kokot? To vyriešil. To čo nám tam, jak nás tam vyriešil ten kokot, mi prosím povedz. Idem, riešim. To je poprvý, co vidím resta bez nervu a je hodnej na svojej spolupráče. A posledný! To je v piči, a posledný! Jola, to jeden ti má flashovať. Nikdy neměl zabít, tak. Takhle neměl nikdy v životě zabít, ale zabil. John Lucky. Dál to. Ty vieš, že mi vadí? Že vidím, jak keby tie textúry také rozbité, vieš, také priebané. Proste nie čisté. Musím zase inéž nastaviť trošku. Doma tak nemám. Markoson, ďakujem ti, Sevec, ďakujem. No, ja by som potreboval. 4-3, lebo o mnoho lepšie hrám s Vipom na 4-3. Beriem, ako vitamina na minútu, koľko za mám úplne celé zastúpenie, beriem všetko celoročne, ale vieš. Vieš niečo? Famas. No. Vieš, takže mám úplne, že všechno, čo sa dá, čo je dostupné. Od Ačka po Cčko s Bčkami, Dčko, Omegy. Na mide, vedia o mne. Flashujem. Katy čistá, Katy čistá. Ja sa ví vo mne, že som za autom. Pustili sme Katy žovom, hej? Pozor. Jeden mid, jeden mid, pozor. Mid. 2 minus 50. Poďte long. Na longu. Čo ľudia sú? Dole bol na mide. Guys, short, vy kokoti, kde ste? Ticho, ticho. Koko, dík, to ma nebude. Bomba. U nás bomba. Na shorte! Bomba, chlapci. Na té spawne. Má je furt minus 50. Na piču už, smoke. 50. Čo mi na CT už do piče, ale... 50. Škoda. Kamaj som bol, ešte nie. Po piče vyjebanej. Čo sa tu deje, chlapci? Čože nikto nevieme zabiť, kurva? Čo je? Vitali, z 12 bude na 100%, s tým, že bude jasné. Fláška na 90%. 480, no, ďakujem ti. Tam je Turek jeden, to budú chodiť long furt. Aha, dobre. Pomačku. Pozrite sa doprava. Jasno, nejdete, super. Spodne použijem do spodných, že tam info aspoň. Je tam. Dostal hečko. Dostal hity. Nie. A 55 minus. A jeden 52 minus. Short a long. Pekne, Korban. Ten test spawn, Vipo. Na ľavo, auto. A test spawn. Dáva jedna. Hraj to safe. Mal Vipo. Skar mal. Jo, autopalko malo. Autom, no. Ty kokot.
Čo, ale koľko mám zabiť, vy dementi? Mne zle! Koľko mám zabiť? Ako keby si videl, jak skapal svízo. Ja tam bez spieral kolo. Tak to by bolo. Jel, ty si dala koľko damage? A komu? 50. Gulákam, ej, Búk, tak ďakujem ti. Neviem, 50 a 50. Chce niekšie ma rozhodne, či nie? 41 som neviem, jo. Mám čistý. V katách? Mid bude pušovať. Drž mi, drž mi mid. Mid. Long, mŕtvy long. Čo mal scoutu. Minus. Katách dva. Počúvam, strieľa na prázdno, ja to vybehnem, ale mi zrovna ten náboj mi jebne hlavu. Spodný, minus 50. Hele, bomba? Neviem. Jedol si niekedy masný chleba s cibulou? Milujem chleba s cibulou a s masťou, si blázen a so solou. Mňám! Bene, ty spodní ten píčus. Všetci tam mi hral lepšie 4 kutry alebo 16-9? 4 kutry kvôli vipu. Na 16-9 sa mi hrá dobre, ale nie vipu. 4 kutry je dobre zahrať aj vipu, vieš? Auto? Dobre, krim ja si. Nie, auto pred longom jeden. Hej, som na bode chlapi. Budeš dovolkovať, pozor. To by. Som kokol, ja som... Prože, nestrílíš, kurva. Ešte jeden dobyť. Pekne. Krát chlapi, poďme Petri. Poďme! Nechcete mi niekto hodiť? Aha. Čo ale môže? Famas. To nie, hej. Dobrem rokovnici do spodných. Poď, púšni spodné a púšne vrchné. No. To si najzlepšie zbráňa. Na Vianoce budem doma, ja som tu iba na 2 týždne, chalani. Asi nedajú. Papa. Dobre, sranda. Nebo tam je rýchlo ten kokot zas. Bčko. 8 AP, Bčko. Asi to by asi mali 7, chalani, nič. Midball. Co mi... Je na mainde ty kokot. Okno. To čo dávajú ty kokoniač. Na Silvestra si tu? Ej, doma budem. Slušne na 2 týždne. Jak sem pojem, tak až po novom roku a to uvidíme všetko vôbec. Čo budeme tu čas spolupráca tak. Keď ideš do tých spodných, tak musíš za škutverom a tak prebehnúť. Vieš? Ty si ako prebiehal ten mit? Bol si ďalej od dverí? Blízko som bol od dverí, ale išiel som akoby priamo, vieš? Som bol dlho, som to tam ukázal proste, ako kokot je blí. Ideme za zečkalom, čo? Vianočný stream v obleku, Sandu? Nie. Ten Dark. Pušovať mi. Vedia obečku, to je to jeden. Má tá stena zás do piče. Jak on nemôže vidieť. Ten môže vidieť. Ešte ho nevidím. Long. Veľa, dvaja minúty. Jak som mal deň, kamošku, ja som nespal ani kokot a cestoval som pol dňa, vieš. Ja som, a lietadlo meškalo ešte hodinu, alebo koľko sme meškali, alebo 45 minút, takže som iba som hibernoval a rozjebaný úplne, som mal sluchátka a píči som bol. Vykrát padla tá istá do konca. Ja mám ešte overle na webku, mali by sme dať nejaký, že? Nejaké svietílka. Všetci ja som tých ani uvíme, či dnes alebo zajtra. Čiže sám, Maťo som doma. Maťa by odpísal Twitch, že nemôže streamovať akéby na inej platforme, pokiaľ má bana na Twitchi. Takže preto nestreamuje na YouTube ani nikde. Unlocko. Unlocky no. Koľko som dal? 92 myslím. Dobre, idem dohrať asi Ačko chlani teraz, hej. Žol, tak pomáhaj z midu Vajsovi na Bčku. Prvá hra, prvú hru sme prehrali, stream sniper tam boli nejaký. A teda, neviem, či stream sniperovali, ale boli tam takú prežina. Pozor. Long nič. Flash. Flash. Počkej, ja mám boost, pocem. Ten pičovina, Osem, do spodných zúmneš, poď. Nejdu. Jednotka z kat. Bežím na B. Nenieše. Tam je.
B. Zapalujú spodne. Nevidím, oni tu píjú. Na Bčku. Tak sa nechaj, tak sa... Dobrý. Môžeme savenúť. Jo. Dobre, z okna. Treba hrať dvaja to Bčko. Som nemal smoke, vieš? Že som nemal prebehnúť. MUSEL! Zabehuj za jednotku, choj už do piče! Čo teraz? Mám spán na mid, hoď mi ho, ja zbignem. Bopičko. Forsnite. Ja by som neforsoval. Mám výpol, takže. Tak pomaj. Ja ti hodím späť hneď. Poď si vyzať, ja hodím hneď späť. Ja tam ďalej frak. Ja ho zoberám. Nič? Vy to pikni to len. To bude asi long. Fleše, strašne mal flešov. Čo, milión. Drž ho dosť close, ak môžeš. Podne. Strašne veľa hejčok. Ty granátov. Spodne vybehol chalani. Mid. Bomba pred Ačkom. Pred longom. Mid kúkam. Púšam Bčko. Na lebo je na tých... Ty koko, neviem, nad pitom niekde, na labu. Neviem, 60. Môže byť šorší, nemôže. Môže. Šorc čistý. Jereme málo. Sú v sajte? Hej, už dva. Šikma. Miss. OK. Ja som jeblý, ja som ho mohol zabiť dvakrát, len som myslel, že by sa bude hýbať, on sa nehýbal, chápeš? To je kokot. Ja neviem, Meko. Počkej, prečo sa ani, chápeš, on iba ctrl a nehýbal sa ten dement. Tak som dával nozumy, lebo som myslel, že sa bude naranný hýbať. Nejdem ísť s diglami? Môžeme ísť pištole. On pušuje ten dark, takže tam ho bude... Dobre, menem flash. Hodne pre nás flash, poďte. Napravo je? Zalavuj jeden, poďte, bežte, nestojte ale. Napravo, suicide. Auto, nie je zle. Vyšlo. Zo 4-0 na 8-5, takto. Búch, tak akom ďeš raz, zíges. Už si nejde to dělat, to... Nebolo na ho 5-0 bolo? 4-0. No je, budem drobiť. Ideš pekný long, či? Nejdeš. Pekná. Long. To by jeden. Ťaň. Nedal sa nič, minus 64 má. Long. Utekajú? Má málo jeden. Tu sa asi jeden rampa. Dobrý flash. Nice. Oh. Auto je. Šikma. Side a long. Long? To je skočil jeden. Side. Nice. Auto máme na long. Chcete vypo? Je tam auto lama niekde. Dobre. Už ho chodám ísť. Čo, jakže nie? A nemám zbraň. Chláni, hrajte do piče, ja nechcem prehrať. Ik. Ja idem Bčko. Som si nainžoval aim? Tomu ver. Ja tak nesnášim tú lamotu ze chcanou skurvenou. Dobre. Nám ide. Stol hit. Dva long. Flash. 1 minus 71. Na... Můžu být na sajtu už rest.
Jo, je to Ačko, idú A, idú A. Šikma. No málo. Môže short. Tam ide jeden. Short išiel teraz? Short. Da, z Bčka, ide CT. Ide na short jeden, na CT. Dal mi za jedno. Tam ide, prim ide teda. Peknem za jedno. Chláni, ja potrebujem, aby ste niekoho zabili, vy dementi, to čo tu nás predvádzate, ja kurva. Ja som to za jedna. Čele, ani by nevedel. Ale kurva, čo je? Poďme za tečka, by sme to mohli dať. Fragy a pohoda. Vezmi poďme asi Bčko a vychoď asi long. A skúsme cez mi nejako prísť, potom poďme cez schody. Mm. Tak vychoď long a vyprídeme schody. A bejtím Bčko a pôjdeme na... Bacha na spodné, kúkaj spodné. Ne. Takže tři se koukaj na long. A za jedno. B čisté. Ne. Asi pretože teda ja som na longu. Potrebujem pomoc. Ten nám ide? Koľko? Utekaj na bežolo. Jeden CT, jeden CT. Poďme, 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 bežolo. Môžeš pri zastrieľať ísť na Bčko za mňa, poď. Držím díka ty. Drž to Vice. NCT stále. Mám si kata, alebo budem s vami? Ostaň katy. Je pri aute? No, nepekuj. Pušu. Nemám pomôcť, nemám pomôcť. Vera. Katy, katy jeden. Katy, do piče, ten timing skurvený, jeden má málo. Piče. Čiže ten glog je niekedy taká useless čičovi na chlapci. Traja na longu. Unlucko! Takže prejebíček, ďalší, že to je sranda, dva prejebí po sebe, takže bude ten drank vlastne. Jak drank, z tohto ranku, chlapci, už nehrám CS-ku ďalej, nemám piči. Poďme force, nie? Nie. Konečne amok. Ja by som dal force. SMGčka, no. Svízo, čo si ticho? Hovor niečo. Liquid Dust 2. Nebudu hrať. Počne, tam je long. Čuraj, Nio, počkaj si si kata. Mid, počuje, mid. Spodne, spodne, spodne. Počkajme na frag niekde. Mid. Pomôžte mi ale, Svízo! Držel som nade do piči. Že som ho hitnul. Držím long. Je tam. Tam zopravím. Pušuje long, chláni. Pušuje long, možno uvidí bombu. Bomba je za dverami vyhodená. Dobre, long jeden. A hit? Pekne, last long pri bombe. Pri bombe môže byť. V dverách bol úplne vypušovaný. Musí ísť chrániť spolu jedine. Oh no. Má 30, hej? Pekne, Svido ho má pekne. Svido 3 chyly, ty kokot, poďme. Si ma chcel predať, ale v pohode. Kokot, jaké Bčko? Máme nakup, Svido? Toto Bčko, no. Díky, yes. Ja mám scoutku. Ja by som hodil Díkovi na miesto plešu a proste išiel. Ja by som išiel tiež. Ja odsmokujem Katy, nech to nepúšnu. Odsmokujem Katy. Ho smogli ešte po dvere. Hej, Bčko, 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 rýchle. Rýchle Bčko, úplne ani nehaš granát, iba Bč. Neotáčaj sa. Go. Ja. Flashujem CT. Smokujem, double. Flashujem znovu, je tam ešte jeden, plantujem. Mám málo strašne. Dva zary sú na kvôli. Píčusové. Zde som Gčko mi pekne najebal toto vyjebany v okne. Nejde nikto žalos. Pekne, dvere. Okno. S 303. Môže byť chybať. Tyko, keby ti ju najebal jednotku, čo by si spravil, žalo? Keby ti dal zábehu jednotku, čo by si spravil? Čo by si mu povedal? Ja už neviem, Braško. Topni mi. Ja už neviem. Ešte mi vyjadí refund, body, neodlám koukať na gameplay 60 ročných. Šibeti, my sme proste v našom píku, chat.
CS-kový no. Pík. Daj mi gavu, daj mi gavu. Tu budem vo dverách tu, hej. Pošu... Peď. Pošu katy? To bolo za flash. To bol náš. Keby ma spal. Hej, to bol náš. Z bombu nie, jo. Ja viem. A min. Napravo bol. Ešte jeden si zaodzadu. Nice. Pekne. Ozbe. Pekne. Čo si šiši? Bibi Škorica Ondrejková. Phoebe? Tomu ver. Jusufaj, ďakujem. Priateľe, ne? Vemola je v nemocnici, asi zlomená ruka zase. Čo mal mať záma... Nemal mať zápas vlastne, mal? Vemola je na priváte. Pekný zol. Ešte jeden. Počujem. Ja som jeblý, nula. On dáme zemkou. Sme be. Smokujem. Na CD, Vipo. Pozor, Vipo. CT. Poďte na Bčko. Ešte jeden CD bude. Ešte jeden CD. Pekne si to. Tvoja mapa. Pekne. Má nejaký zánie, žiadna zlomená ruka? A to má dlho, nie s tým laktom čiča. Si mi prestaneš. Takže nie je long. Ja ti môžem. Žolty lama pojebana. Ja som dal milom escape na Jacku Kova. Keď si nechcel poznámku dostať na informatike, že si mu vypičovať, tak si mu povedal, že je lama. Pomohol mi, že len horíš. Pekne B. Ja viem, ešte jeden tam je, mám minus 95, aby si vedel. B. Ďalší mám minus 4. Ste Bčko? Idem tam teda. Jo. Možno katy, pozor. Dobre. Našte Hčka, kde viete o nich. Nejhorší smok v histórii lidstva. Dobrý som, kde vidím na... Spodne môže byť? Bol na B, pozor. Má hit? TP? Jeden má 5 HP. Len to mám na Bčku. Môže byť katy, spodne. Posledne 5. Pekne. To sme mali digo. Prosím, jak som sa ako zabil. Ty sa jak zabil, prosím ťa. A nedávaš. Flash, vlom. Nie, poď, nedávaj escape. Musím sa. Idem s tebou. Nezabij. Počni zo zadu. Rest. Jasná. A nedostavuj sa na tých dverách, utekaj, hej. Mid pushuje a jeden mid. Dvaja to zaspíš. Dvaja. Koľko to sa nedá, absolútne nedá. Podí. TT. Napravo. Je tam flash rest? Nie. Jeden na B. Jeden na longu. Iba jeden long. Môžeš doflashnúť za pár sekúnd? Tam není. Povedz kedy. Jeden je na Bčku. Za bednou. Prosím. Aj on dal zhrdaj z longu ten koľko dal, až čo im to jebe, on tam za mnou je schovaný, vykúkne to. Dement. On ho. Sme jebli. Tam vypo, ak chceš, tak sa jebli. No, to sa jebli. Nervíš, však ale blbec, čet. Ty do prdele. Abdula má Abdula. Čo bol? Nečekal som rady. 11-11, poďme. To by nikto nespravil. Čekal som všechno jenom na to. Nerozčiluj sa, Radku! To Bčko je teče, tam by sme mohli ísť. Poďte znovu Bčko, hej, poďte znovu Bčko. Arašu Bčko. Pozerám mi. Smokne tam je to niekto, když tak. Vyhodili mole. Rýchle smoke. Když chcípnu, tak je refrán. Mid, veľa. Pozor na spodne. Dvaja mid minimálne, Bešte. Pokujem dvere? Drvím spodne. Hej, ale vy kokoti. Tak aby sa upred dvera. Zamím. Do piče, mám 5 HP. Flashujem to dvakrát, raz. Dobrý poš. Ešte raz. Pošujem ja. Pozerám, mám katy.
Držka ty, počkej, prejdeš ľu. Pod oknom, no! Nepikujem ho. Pod oknom dvaja. Piče! Čo, ale kde ste do piče, že sa mi vyvádzali zas? No. Debzuje. Ja neviem, kurva, ani proste, jeden nejde katy, chápeš? Ale to je jedno, že nejde ani jeden katy, ale do piče, proste oni dobíjali site a nikto nikoho nezabil, chápeš? Ja som mal 5 HP, ešte ma aj prifádol ten kokot. Ten neprodali, takže... Víš? Ja by som prišiel znovu ináč, teraz mám ešte lesi spívané ako predtým spawn. Znova B? Hej, ja by som prišiel znovu Bčko, znovu. Ideme jeden spawn, Modrý, spokne ti, molí. Ja pojdem tentokrát spodné, alebo si výcho pôjde, vlastne máme ja, bombu. Poďte, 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 bombu máme na ten spawn. Vrácam sa, kokoče. Jeden proskočil na B. Nechoď, nechoď, nechoď už. Prečo? Je tam iba jeden. Už, už. To sme mali sestri. Dáme frag, dáme frag. Treba ísť pred long, aby nám nepúšli zada. Flashol som, poj. Je za bednou vzadu. Počkaj, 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 my ideme na... Čakaj, ale ty kokot. troch nás dal. Ja som nič nevidel, vieš? Na longu. Čakaj, jo? Ten na longu za dverami bol. Bolo takový ako optimist. Pekne, že... To teda ako z jednej pozničky bol troch, by chceš povedať, ej? GG. GG's. Poďme čarovať, chlapci. To by ste museli zabrať, chlapci, trošku. Keby ja neviem, neviem, neviem. Tam sa jedna. Žiolko, keby si šiel s nami, to by bola jebička ináč to kolo do piče. Počúvaj, počkajte, ak vy... Vtedy na to večko sme išli. Kúpte niekto flash a flash, nedám jenom. Prosím. Idem. Kúpte niekto flash? Mám. GG Alkane. Mid. Mám málo na longu jeden. Mid pod auto. Za dvrami, za dvrami. Auto. Auto jeden. Poďte späť, poďte späť, poďte späť, poďte späť. Poďme spodné, či? Ja by som vyšiel spodné na Bčko, spodné na Bčko. Mid vypo. Spodné na Bčko. Ale bude za vás počuť z midu. Ale nebude stíhať. Poď ho, poď. Ja skúsim shoulder pick. Je tam, tam. Dvere, dvere, dvere. Zostali ty ako... Jim na close, jim na close. Plenty. Okno? Nie, dvere. Ona. Je tam, je tam, je tam granát. 3v3, poďte. Ja si nič. To je suko, ľudí. 25 dvoch zemky. 25 dvoch zemky. Oba. Last. Dvere. Na istotku. Čo, videl tebe, čo videl. Videl ťa, no. Ja som ho nevidel, že by vychádzal z tých dverí. No, neviem. 14-11. Nevadí, nevadí, sme vyhrali. Ja zoberiem asi vypo chlapci a skočím na mid. Chodí. Mám dobrej spawn na B, no. Tak chod do spodných, chod do spodných. Zvyknú pušovať ten log, alebo ne? Poďme obidva ja piknú ten mid. No jeden furt tam pikuje, no jeden. Jeden okay. Skáče a druhý pikuje, hej, správa. Ja dierujem, ja dierujem. Mid. Smogla mid. To čo mi dal do huby, aké hečko. Mid pušuje asi. Voda zatiaľ. Môže byť spodné, ale... Nie, flashím ti ten long, aby si išiel podrieť speed down bench, poď. Drím ľavú stranu. Mid pušuje, ten nikto není do piče. To by to aj short rozbenuť, poďte aj short. Na aute je, na aute! Ja som ho nevidel, ty koho, lebo tam bol normálne, jak ten smog vypadal, ten dement, to čo je za vypičenú zbraň, to mi povedz. Poď do piče, fakt. Je na CT. Ešte tam bol jeden, pozor. CT vypo. Tík ma. Smogím si dole a... Zatrvícu, všetko dvaja. Pekne, dovol, pekne, musím pušovať teraz. Teraz alebo nikdy. Jeden bude na CT, ja zvipem. To na blízko, na blízko. Ne, asajte. Ale no piči už. Škoda, nestačilo chlapci. Tragédia. Ja mám 40 prehier po sebe.
To raz drankneme na 100%. Čiže prečo? Ja nechcem byť L. Nic, za chvíľu môžeme raz s Gregorom. Goldnovi. Jebe to, my sme jaký slabučký, ty kokot. Cvenga, 34 metra, to ďakujem ti. Čau. Staré, čau. Kde to je? 30 fe. Budete mať na tom, ide na tom, ide, budete mať bombu. Čo tam mal za zbraň, myslím, že? Neviem, má kratko. M-ku nebo čo? Kde to je s VIP-om? Na šikme je VIP-o. Počkaj, skočíme na spawn? Obidva naraz. Oni to kryjú sete. Počkaj, hľadím smoke a môžem. Ja som na set. Jaj, tak ja, že ideš hneď. Ale však... Hovorím, počkáme na smoke. Po do piče, na site 26 minus, on sa pozrie akurát na long. Čakať na smoke, do smoke ja nebudú čakať. Ale však ja som nám hádzal smoke, aby nás nevideli skočiť. Bombu si bežte zobrať. Bol tu nejaký kalach? S tým Galielom, jak to dám, kamoško, to som chlap. Nice. Chlap, Galil je najlepšia zbraň. Tu má do sebe, ja skočím. Počkaj, želáte kúpim kalach, ale potom mi vráči, že iba jedného skúsim zabiť na mide. Žuvo mi. Okej. Pekne, pekne. Chuj tam, ona je tam ešte jeden, má 7 HP. Som na AC shot. Púšť ich dosaď úplne. Tam má 7 HP, či nie? Už nie. Čo robil na longu ten kokoč? Ačko vaše. Ačko čisté. Jo? Pekne. Shogun Sage, ja poviem Prime 27 mesiacov a tvoje to špeť na mňa zori zapcháni. Veľké díky za vaše sa varí, som díkes. Pani, dávajte, koďte niekto. Tu máš drop, tu máš drop. Pozerajte, nech to nerašujú. Potepajte mi všetci. A čakajte si. Hej, budeme čakať na nejakých pík alebo na niečo teraz. Idem do spodných. Pekný deagle. Aj ten, to je dobre tento sunset, že? Hej, vypadá dosť pekne. On mi dal deagle. Má 20. Ve spodných. Mŕtvý jeden. Není tam kde? Hečkujem schody. Není tam nikoho, ale. Počúvaj, čo to je za timing, ty kokot? Pušuje Bčko. Kde? Na Bčko, na Bčko, utekaj, ja, jeden B. Iber 2, poďte, pekne. Minus? Jeden B, jeden long asi. On čistý, ja som zabil na long. Dobre, tak CT a Bčko. Plantí na long. Musí dať chalani, poďme. Ako nemám Galila, ale... Na longu jeden? Short jeden. Minus 61 na shortu. Zoom je long. Nepulav žiaľ mne. Nepulav žiaľ mne. Uf, ty kokot. Minus 61. Poslední. Kde? Short. Short. Last. Zabžalo má jeden život do piče. Majte ho piči, nech si nechá ten desert, kokot. Pekne. Pekne žilo, kurva, pomeň. Ešte jedno kolo. Mali digle a mali aj nejaké zbranie, či iba digle mali? Ja som to chcel hrať safe, aby... Hodím vám vipo. Oni by nemuseli mať teraz nákup úplne nejaký, lebo teraz forsovali. Chcem ísť Bčko, máme spawn dobrý dvaja. Môžem dropnúť, keby niekto potreboval. Nechajte to Bčko, počkajme si, oni to pušujú. Pri tým zase dropol? Lebo sme merali 3 hry pro sebe pri stream sniperom a štvrtú hru 4 versus 5. Tak prosím, bohužiaľ. Píče, dvaja mid. Aha. No dobře. Jeden byl lover. Mi tady až. Kurče, mi... Je tu náklad, skúsaj. Pikni ho, nie. To nám ide. Poďte so mnou. To? Čo to nikto není?
Nám ide vľavo. Už som ho zabil. Mŕtvej už. Na mi ma mališ kolapci. 30 HP. Prdečko to plne, ste sa tam line upnuli. Ja púdam. Poďme skúsiť B. Takže znaš 14. To počul asi? Ja ho skúsim piknúť na tom. Lavo. Kdy to siahol už do okna alebo niekam, nebude riskovať vôbec. Hanbi sa? Ja? Vieš čo, ja neviem, ty kopec. Mne to príde, že tu viacerí môžu zabrať. Spodne. Utekaj dáčko. Dva, jeden mid, jeden... No, asi dva, dva sú. Poď ešte, ja to hodím a pôjdeme na B, poď na B, poď na B, pôjdeme na B. Poď. Jeden mid, jeden spodne. Poď sa z mid. CT, CT. Yes, jeden spodný chlani, jeden spodný, jeden spodný. I čus. Je. Teta. Jeden spodný. Čas. Čas. Si pojebaný. Škoda, nestačilo chlapci. Ty keď zahrí, bola to jeba, ďalej už nejdem. Ty kve... Asistencií. Čo ti jebe, ja nenavidím tú hru, fakt ty kokot. Čo ti jebe, je to vôbec možné? Je toto vôbec možné? Nežím robiť sviečkovú, papa. Musíme ešte jednu, chlapci. Jasné.